Takže, čau. Zdravím ťa na stream. Dobre, každopádne ideme streamovať u Hacera, ne? Pretože som sa tak rozhodol. Som sa napol teraz do jedných u Hacera, no, takže ideme sa streamovať. Každopádne sorry za meškanie, akože fakt sorry, pretože ja som akože by som úplne v pohode stihol streamovať, lenže trošku som prišiel domov oveľa neskôr, než som predpokladal. Som predpokladal, že budem tak 16:50 doma a že stihnu v pohode stream, ale prišiel som domov doslova, že tak 17:15, takže akože som to úplne nestihol. Dúfam, že sa to nebude opakovať. Hej, viem, že skoro každý stream proste meškám, že neviem, tých 15 minút, ale... Fakt teraz sa na to, za to fakt rozprovedňujem, lebo som si proste myslel, že prídem domov skôr, ale neprišiel som. To je celá vera. Štyria ľudia, tieto šeská, Romančus a čo v Redry. To potrvá 4 hodiny, no je to možné. Kámo. Brušné problémy, kámo, fakt. Kamo, som ho netrpol. Nemám ťa rád. Dobre, išiel do kelu. No proste nechávam, kamo, ja sa dostala na poslednú sekundu do týmu. Do rovnakého týmu je proste nejaký týpek. To je akože, to je super. To je logo. Čau Lex a Matej Strisa. Kam počkaj, ja idem prezvoniť týmku, nech mi ide hovoriť Korts. Pod mi hovoriť Korts. Zdravím všetkých na stream. Ideš mi hovoriť Kordy. Ktorá arena? Ja mám 5 arenov, nikam, o ty bogo. Kde? Počkaj, to je tá... Uhancer... No to je úplne free arena hovado, kámo. Kámo je, že... Takže máš Xintisa. A tak Xintis, kým je Xintis, kámo. Xintis ma nechá. Kámo mi skapal teammate, let's go. Xintis, to ten... No, ten... Okej. Som šťastný, že mi skapal teammate. By som asi nemal byť. Alebo... Borin. Kam doslova, Borin je ten PC, on PC. Akože, nie, PC, on PC, ale že proste zabijeme, pokiaľ, že keď sa... Idem na vecku. Ale ty nehráš vecečka, ty ideš na vecko. My sa akože zišli na vecko, to je pravda. A potom mňa flyer. Akú grafiku máš písiť, čo Viktor, sa vedia teba šakám 5 hodín. Ale nečakaj sa na 5 hodín, čakaj sa na 15 minút, kámo, ale proste som postihnutý, kámo. Že som proste, si myslel, že prídem domov úplne na pohodičku 5. kámo a prídem 5:15, kámo. Takže nečakal sa tam ešte, nečakal sa tam maximálne 15 minút, kámo, to ťa dúfam nezabije, kámo, ty vole. Tak, kámo.
si musím dať fakt pauzu po tejto hre, lebo musím si niečo vybaviť, musím si dať proste pauzu, kam. Tyjo. Ja sa nechce tu kam, byť tejto kefka proste bez vody. Tu má byť niekde voda. Ináč. To je voda, kam voda je, ty boga. Voda je dobrá na všetko, proste. Máš akné, pí vodu. Máš, ja viem. Máš nejaké postižení, pí vodu. No, presne. Kam máš ADHD, pí vodu. Niekam, ale reálne proste nechápem, ja nenavidím proste ľudí, ktorí proste sú trochu proste opilí, kámo. To je úplne proste strašné. Ja neviem, máš proste opilých ľudí v autobuse. Co, lebo tak kámo? Opitý z vody. Tak ano, ale to není proste to taká úplne voda, kámo, že doslova. Kámo, kde to som? Aha, toto som. Ty vole, tak nenávidím vodu niekedy a niekedy ju proste milujem a niekedy nenávidím vodu. No, akože, no, voda, ona, ja niekedy mám také, že proste hroznú mám nechuť do nej. Je to proste taká odporná, kámo, voda niekde. Vždy, keď som... Kámo, tak to je odporné, kámo. Ale keď som... Ale tak ako máš grafiku, už 4070 mám, kámo. Sorry, že som ti neodpovedala, neviem, ja som zabudol nejaké. Ale ináč tam hore máš ešte party. Díky. Kde to sú, kámo? Nie, opačne sme. Neviem, kámo. To máš... Keby som mal, potrebujem lapis, tu je lapis. Varty mi ešte tak netreba, lapis potrebujem. Koľko máš levelov a partov? Varto mám 25, ale dám 11 kníh. Uh-huh. Kníh, potom tam ako je tá veľká knižka, vieš, jo? Hej. Tak tam sú tie, tieto. Áno, díky. A tam máš potom aj levely. Koľko máš levelov? 38, budem mať 39. Tam máš hrdy aj ináč. Koľko potrebuješ? No hej, ty by sa tiež hodili. Koľko máš? 20. Tam naľavo a ešte tam potom hore. A toto sú. Že kde to je? A tam hore máš aj lapis, ako by na tej opačnej strane ešte. No, toto. Zabeš si rovno aj tie barci. Ich tam máš. Aha, dva sa hodí ešte. Zober si, aby si mal 30. Kámo, dobré. Ja to musím rýchlo nájsť. Tam máš ešte dia. Kde sú dia? Kámo, nejak blízko. Ale tam vzadu a... Kde je tam vzadu? Tuto? Alebo tá, nie, opačka. A sú tu dia? Aj tam. Kámo, ešte potrebuje. Ale aj burde sa máš. My sa hodili fakt, že jedny knihy a jedny dia. To sú knihy? Tak tam sú knihy. Máš tam aj party rovno. A... Mám dosť. Dia... Skiaš pred portom rýchlo? Nestíham, ale keby som mal dia. Tak si spravil Ironové. Iron, bo ty si spravím. Alebo ako lepšie mať pred portom a Ironové. No dobré. A nemám Irony. Ešte jeden iron potrebujem, kamo. Tým, že nemáš teammate na to. No tak to je dobré, že... To je dobré, že nemám teammate, kam prečo kolečkujem, kamo. A ja som napríklad minul hru. Zomrel na tým, hej. Môže kebyže je len jeden, tak... Možno ho tam neviem. Možno. Takže ja som sa hrozne zvršil v UHC, áno? Že by som predtým bol dobrý, hej. Nechce, že sa zlepšil UHC, kam mňa začal znova byť UHC, ani. Myslím akože rád. No, ale to, že práve teammate, on nejakým spôsobom umrel. On sa lagoval a umrel. Ty vole, to sú veci, ja hovado. Že tam, on bol neviditeľný.
A posledná šanca na umrel a zachránil. Rovná z 12. Máš Diana víc. Si v tej hre? Jo. Syntis žije. Ja a myslím, máš niečo pro mne? Syntis nebude mať veci. It's karma. Máš Diana víc. S It's karma som mal jednu hru. Poď kolo k Syntis. Takže pôjdu kolo. Od teba chce kolo k Syntis? Nie, on čítam ten chat. Kam prosím? S. Takže s ultimátom pôjdu kolo. Dúfam, že sa nepozerá sa na nás tým. Si vypnem kordy. Co by potom vedel? Písek, co znači to rýchlo. 5 sekúnd. Okej, musím. Mene, prečo tam čet? Koľko som mali zhodím v škole? 6? Si bol v škole? Áno, bol som. A kto ne, ráne by bol nesom bol v škole. Tomky sa pýta o tia, takže Tomky sa enčel. Ja ti skúsim dať kordy nejako na blízku. Aké máš kordy? Ja mám kordy, ja neviem, nemám za pár kordy, aby ma nikto netargetil. Dobre, asi si dám toto. Mi sa hodil rod, ako to je pravda. Aha, tieto sú úplne na opačnej strane. Sunny, to je tento. Chitanter. On je fre. To nie je ten Annihilation hráč? Bývalý. No tak Annihilation. Kámo. Chceš nejakých noobov, alebo nejakých celkom nových hráč? Noobov, čo asi kámo? Alebo noobovia nemajú, alebo noobovia, ktorí nemajú veci. Tak ja ti dám kordy. Minus 439. Kámo, ja nepoužívam kordy, nechcem kordy. No. Tak týpek zabil týpka. Aska. Ja neviem, čo sa práve stalo. Zabil týpka a skapal. Mal veci, to bol tým, hej. On čakal, kým sa zapne PvPčko, zabil jedného týpka. Ďalší týpek nemal nič na seba, ani armo, ani tak. Ten týpek bol enchantovaný, by the way. A on tam ho dal do lavy a on ho zabil. Poď daj mi, prosím mi to jedno, že nemám veci kámo, ja chcem proste cikol kordy, ja potrebujem proste puty kámo, ja mám síce potom 4... Kordy? Nechcem kordy vlastne, nechcem kordy, keď pôjdem rovno, mám tam niekoho, prosím kámo. Ja pozriem sa. Počkaj, ako sa to bolo, ten speed fly? Finta, tam youtubera. Mám 20 000 zberateľového youtubera, idem fajtiť. Ale to myslím, že on sa pozná zo Zovičku. Ja na všetko oni boli také triozovíčkové, tu je. S kým je Finta? Je solo, podľa mňa. Mám depa? Hore. Nejaký týpek. Ale ja idem po Fintovi, ja chcem zabiť, ja chcem byť vole... Snipe youtubera. Kašli na ňo. Prečo by som to robil? No, lebo... Pozor. Ja okay. Zabil som Fintu. L. Jak šlo kampek. Ale tam keď zavrátiš, tak tam je vyšky týka. Ja viem, počkaj, ja sa pozriem, čo je mal za veci. Takže nemal zle veci. Fero, keby som mal Anvil, ja môžem mať full 4. Týpek. To bude možno ten jeho týmy. Ja to asi... To je tento runner, kámo. Jo, aha. Ty Vogo! On ma doslova zabil na to, že som nemal armor, alebo čo to bolo. Ja som mal 7 hodín. 3v3, ja vám poviem tie 3v3, len ja musím si rýchlo vybaviť niečo. To bys, kámo, poď, ty 3v3, kámo, ať ti vedám party. Dobre, poď, dám tým, kámo. Keď to joine, tak dám tým, ja sem pridám a idem si čo pobolo, že niečo si musím vybaviť. Viktor.
Dobre, prosím ťa, Viktor, zober trepra, to by zober enchant, hneď som späť. Keby to štartlo... Dobre, ja som fakt hneď späť, verte mi. Skúsim to byť väčšie rýchlejšie. Pasky na streame to je. To by znajboj, to robíme skoro vždy. Zaujímavá kombinácia. Tiež som si hovoril. Ako? Cinci sa sem pripojil, taký. Podľa mňa, Cinci pozerá stream. Ešte dneska mal aj na obed. Alebo doma. Ešte mal brinzové halušky. To je klasika. Brinzové halušky som ale ani nepamätám. My to robíme doma z takého prášku, že to len rozmýšľaš s nejakou... Že ten prášek on rozmýšľaš s vodou, myslím. Alebo nie s mliekom. Alebo ja neviem, ak sa to robí. Alebo je to vajen, duchšie. Sunny, to je čítante. Siho som to! Sunny je čítante. Čok, Sintis. Ja som sa stihol, kámo. Sunny je ten čítante, nie? Asi. Dobre, to bys máš enchant, Viktor máš trepia. Hej, mám. Témak ešte stihol zabehnúť maratón. No ja som stihol niečo zaš... Ja som... Kam? Heď, ty, heď. Stihol zabehnúť na záchod, zadýchal som. To by zase ti napísal, čo som stihol, kámo. Ja som zostal úžasný nápad. Na jednu vec s jedným úžasným youtuberom. Ečka, je tu ten Finta? Nie. Dobre, máte veci? Ale možno netrepneme, podľa mňa nikoho. Ešte lebo černo, to je pasti, vie? A tak černo. Čo ste, vy? Ale černo nechá. Černo nechá. Černo potom je to dosť dobrý tým, že Sunny, Trumarak a teda aj ty. Kámo... Doslova, máš tu, vieš, koľko veľa proste tímov, ktoré sú neschopné, kámo? No ešte dobrý tím. Červený sú dobrý tím, žltý sú dobrý tím. Ale máš tu aj Domi, Maty a takto. To nie sú až také... Hej, ale napríklad Luigi. Dobre. Proste tu máš po... Inak to témak naučil sa normálne invisku na planine. Tu akože full invis? Hej, normálne. A tu jak tak rýchlo sa všetko učíš? No tak... Počkaj, ja ti to napíšem na Discord. To je také tajné. Ty vole. A tak to nie je žiadna hanba. No tak akože stále to musíš zapamätať a všetko a tak, chápeš? To by napísal som na Discord. Jak som sa naučil tú invisku? Tak to nie je až také ťažké. A víš, to nie je až také ťažké. Ja síce nevím ani odsunovačku, ale to nie je až také ťažké. Ale ako odsunovačku, tá by sa možno... Možno našla ako taká tá nefunkčná, vieš, ako...
Tak veľmi nefunkčná. Ty si nefunkčný v hlave, Polo, ako to myslíš? No ja to viem. Tak okej. Tevak, ako hodnotíš môj skin? Tevak, to je temno. Ja som Tevak the cheater. Tak to vymyslel černo. Tevak the cheater. Teváková alka, Tevak the cheater. Tevak the L skôr by som povedal. Ty stichni. Abo Tevak the... To by si dala urobiť ihriska pod stromom. Ale sme odtiaľ 100 blokov, kamočka. Pozri, aká tuto by mohla byť super pas. Počkaj, počkaj, počkaj. Tuto kam pozri, aká... Ale to nie je... Ne? Aká, čo by si... Tuto by sme mohli urobiť ihrisku pod strom. To by to by... Kam, neviem, či by... Pozri, pozri, pozri. Do ihrisky som trepol Beastplay za Creepexa. Pozri. Ale tak Beastplay... Ale vieš to, že ja tu invisku neviem. Ako pomenovať Beast Blaze'a? Liam. No nevadí. Počkaj, kam? Trojblokovú možno heal trapu by som skúsil. Alebo štvorblokovú takto, nevak. Poď sem. Ako štvorblokovú heal trapu? Hej, takto. OK. Tak prečo si toto zničil, ty si... Tak mi ho 4 cistny. Dobre, tu máš toto, ja idem spraviť, čo prvá všetko ostatné. Počkaj, to spravím ešte nejakú ďalšiu takúto... Počkaj, mohol byť teoreticky ten žebr, že takto by sa šlo do tej kejvky, alebo ja by som spravil jednu kejv pásť. Ukáž, ukáž, ukáž. Takže tuto je proste kejvka, tuto máš kejvku, že by si proste vlezol do tej kejvky a to by boli kejv pásti. No, tak, dá sa. Škoda, že nemáme troch treprov, to je bolo dobré. Ty nie, zúka, však nemáš ženča. Tak to by sa to... Ženča ti pridáva dosť na tej pásky. Lebo ako... No hej, ale keď už popíš máte main account, tak to neviem moc pridáva. Keď bez ženčatu lákaš na main account, tak to moc ľudí... Nechytíš. Dobre, kam to je to? No tak ak do toho niekoho chytíme, tak to je taká lopata. Do tej hill trapy? Ne, do tohto, čo by si tu postalo za monštrum. Chám, ale nekde to sa, to sa opraví a toto bude splívka. Aj, no poviem, ne? Nepoviem. Ne, nepovieš, tak to je škoda. Že? A ja som ti to chcel povedať, ale nepoviem. Nakoniec, tak. Tak, no, tak. Fú. To nebude. Čo budeme robiť? Že? Heal trapa je funkčná. Tak, to je super. Ja viem. Už iba vykopať a všetko spraviť na úroveň, a nemám zaple kordy, počkaj. Na úroveň... 58. Čakaj, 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 ale... Koľko? 58. Nezapínaj si tie kordy. Čakaj, tak všetci vedia, že sme tam deti. No, ale však to je jedno, však. Ešte, že... Už som sa bál, že porti na to by sa. To by si sa bál. Na šťastie nie. Dobre, tak to... Samo Devak, ty kde si, bracho? 50, ale ja tam ešte nemám hotový žeber. More, ale ty kam sa kopeš? Tam sú také nejaké gapy. Asi jo. Ty kopeš normálne do Pensylvánie. Čo Pensylvánie? Ešte v USA. 58 to bolo, že? Čo áno, 58. Nie, 57, prepáč. Ty si red... Dobre, nie, nie, dobre, urobme tam backupu. 57, 57, urobme tam backupu. Podarené. A máme to tu. Ne, urobím to 58 serem na teba. OK. Ja ale fakt, fakt je to 57, fakt je to 57. A vlastne, hej, dobre. Nič. Je to 58, ale plač. Nič, no. Dobre, ja to upravím, kam ja to upravím úplne, ja to upravím proste. No, uprav to. Dobre, budem mať 3 backupy.
Tam 19 kartov. No možno aj viacej stíneme, ide to. Si ale neschopný. No ja mám jednu spravenú. Si ale neschopný. Presne, že? To by som neúplne neschopný. To bolo na teba. Nie, starý sa. To bolo na tebaka. Na štývaka. To bolo na divákov, ktorí nedali ešte like na tento stream. Takže pokiaľ nechcete byť neschopný, dajte like. Ja som si už vypol stream, takže ja už like nemôžem dať. Nevadí. O, už si ho dal určite. Hej. Musíme. Hitovanie je urobené. No ja už mám odpovedať. Teraz mi poviem, kde si urobil ten žebr. Lebo asi ma vystremuje toto. Čakaj, toto už niekde by si mohla ty byť. No vidím ťa, Tevak, vidím ťa, Stývak. More toto. Poď sem, Stývak. Čau. Stývak. Stývak. To by si, ale ťaž čo najviac za Jaronov, kámo, musíme. Žebrovku. Ja mám 32 Jaronov. Ešte ukážem, ako žebrovku spravíme, počkaj, spravíme takú žebrovku, že tuto, ak je to hitovanie, tak proste ty, tuto nejakoho proste zhodíš nejak špeciálne, z toho hitovania niekam, ale proste dačo. No počkaj, že by sme... Á, tebak, tebak. Toto nebude čakať, a toto urobíme to dieru. No, asi to budeš čakať, keď si na streame, že jo? Či nepoš, brachu, celá arena, nepozera stream. No, nie celá, ale mohla by. No, to je jedno, ale ako pozerať... Černo nám vás neprežradí, takže. Ale to nie je len černo. Ako chápeš nejaké tie... Tak je to aj bielo, tak je to aj bielo, sorry. Tak to... teda... Už som pokojný. Tam spravil chodbu. Hej, dobre, to je dobre, tak, a ešte spravíme jednu, potom... 29 vár. Dobre, tuto niekde budú v tom prípade, tu bude ďalší žeber, dolu. Na akú úroveň, akú úroveň? To robíš hitovanie, akože? Dobre, žeber spravíme na úroveň... Čo máš, Stývak? Škodný. 52. Skôr Stývak. 52? Si na 52? Ne. On, toto... Ja to ty vieš, daj tam žebro. Kedy si lákal hrozne nápadne. Akože kam? Tak? A toto mám vykopať na 58, hej? 52. 52 to. Ale fakt, že teraz neobrem. Bolo sa fail. 52, dobre, čo? Tak. Mám tam mať cedulky? 22 dia. A? Mhm, daj tam cedulky. Už sa diabia. Uprdele. To ešte stihnem jednu backupu. To by si dneska. Neboj. Bre, najem čo ti 4 po porte. Skoro sa už stalo. Pokiaľ toto si neviem kamo, tak ja nechápem, ako rýchlo viem si robiť backupy. Ja to ti nechápem, že nevieš robiť backupy. Presne to by stále ja nechápem. Nechápem, aký Stývak nevie robiť backupy. Ja neviem robiť vôbec backupy, ale... Nevieš robiť nič. To je ten problém. Ale tak aj ja si nájdem zamestnanie robotu v systéme Matrix. Ako každý Andrew Tateák. Bolo najviac random ináč. Kamobre, sú to tipci, ktorí tu mám v Skybase-u. No tak ty mám takhle... Filipek! Do pasti. No Tevak, do tohto sa ti nikto nechytí. Zastávaj to, ty Tevak. Však hej, ty Termore, to by si tak lopata. Počkaj, ja dokončím. Je riskovať, ja som raz padol na Hediter.
Vyzerá, že tu nejdu. To by spoď tu, poď dole do pasti. Je tam, je tam, je tam! Kto? To by. Vieš čo, nie, nie som tu. No crafti! Môžem? Už? Ne, nemôžeš, rýk po prachu, keď sem dojdu. A hoď mi polku, nech môžeme rýchlo. Ide sem týpek, ide sem týpek, ideme sem týpek, ide sem týpek, ide sem týpek. Idem chytiť do žebrovky. Tevak, si pripravený, keď tak na hitovaní? No ja ho môžem hitovať iba sekerou. Môžem, kde toho zabije. To je dosť veľa ľudí. My to jeskyne máme ani vycraftiť. Tak hoď mi nejaké tie veci, to by tak máš pripravené. Nemám. Mám len kus armoru. To som si dal. A myslím akože irony a tak rýchlo chod mi. Poď. Mám ti hodiť irony? Ja hej. Ti hodím medie. Hlavne shiftite. Mám. Nejaké mečiške. Dobre, počkaj. Už sa mi vypiekli veci. Aby som kľudne išiel aj enchantiť, ale... No hoď mi enchant, to bys. A to, no stačí mi... Enchant a XP botli, ja si na enchantiu level 1. Ach, čit! Chytím ho do žebrovky. Tipek. Chytím ho do žebrovky, poďme. Máš veci IOTTV. IOTTV. Máš veci. A meč? Dobre, on má teraz iné starosky, on sa teraz... Nejaké gepli? Mám 3. Daj si jeden a hoď mi 2. A bodky, bodky. Shift. Bodky nejaké? To bys. Spítka, strančka, to mi stačí. Bravo. No, skús tuto, lapiť ešte potrebuješ, že? A golupa tuto bys. Máš gold lopatu, to bys? Nie. Tu máš pravdu. Yes. Aha, poviem pát strojník a si... Chytíš ho do žebrovky. Ide. Vítam! Musím ich kúpať! Mne sa sám proste cvičuje to. Poď, detko, bracho, za týpek. Tobis, skoč, choď tým head, choď smerom tým head hitrom a choď hore dole na hitovanie. Tobis. Som dole. Poď, som poď dole. A pod nižšie, Tobis, pod nižšie. Tobis, to bys poď auto. Sem. Poď, no, pod dole, vieš dole, tam. Kamu to je taká stračka, ktorá sa kope. Tobis, bacha. Von ide hora, von ti dal pokoj, kam. Niekoho z mojho šťastie. S tebou ti nechce niekto byť. Ukáž na streamu, čo ti napísal. Nepíšem, hore. Kam? Je hore. Ten pán Citroňák, on je asi hore, hej, už je hore. No. Tak ako, ak chceš, môžeš skúsiť chytať do backup, to chytíš. No. On sa tam fajtil, niekoho zabil akurát. A tam, kde zabije celú Skybase.
Kámo, nechceš pasiť s profesionálem? No, možno by som si niekedy pasiť s profesionálem dal znova, ale problém je taký, že neviem. Rovní kolo, keby chcete ísť kolo. Tevak? No? Môžeme skúsiť aj tú indisku potom, ale ono je bez ripitrov inak. Nice, to je fajn. Mám veci. Martinax. Ten nahral to zdlho. A reálne môžeš skúsiť. Mám veci. Niekoho chytiť do žebrovky, keď tak. Počkaj, vysvetli mi, ako funguje pásky. Všetky pásky ti mám vysvetliť? No, tá horná. Tá horná? Lebo mám veci. No dobre, tak choď hore a ukážem ti všetky. Počkaj, kde je žeber? Nie, tam, toto je hitovanie, opačne, tam je žeber. Musíš to vykopať, ty skobosovný. Jo, takto, aha. Nie, opačne. Takto. No, tam, poď, no tam máš žeber, poď hore, a poď, no, bude ti vysvetlím, jak máš strašne moc pasti, no, tuto, takto. Super, typek. Teraz si to mal splýfnúť, bacha, on ide, on sa ide kopať a zhodíš ho do toho, prdela. Bacha, rýchlo sa, no vás, ty si nemal kam zdrať, kámo, ty si išiel zle, keby si išiel inak, tak by si... Kámo, Sintis! No, ale ty by si opäť pôjde, ty si ho mohol toľkokrát kámo trepnúť, len keby si poznal... Ale ja som nevedel. Nepoznal si pasti... Všetko tam je... Nepoznal si pasti, čo už nevadí. Kámo, je to normálna strém past. Okej, tak dám si teraz jeden normál s niekým. No, sú tam on. Nešakaj, ja pôjdem s niekým normál, kto chce ísť normál. Ja. Okej, dáme normál, ale normál. Lebo pôjdem na mainman, rozmýšľam. Na mainman by som išiel, jo. Ešte tak pôjdeme na mainman, to bude bez randa. Randa? Švanda. Bude švanda, keď pôjdete všetci na mainman. Poď join Tevak. Tevak ani není na mainmane. No Tevak ešte nie na mainmane. Tevak. Tak však to je Stevak, no. Stevak. Mám. 3, 8, 5, 5, 5. Mám, čo za folko? Mám folk 31, jedem s tým. Jedem mať s folkom 31, je to väčšia linč. A koľko máš normálne folko? 95. Ja mám 120 a to mi ešte príde málo, to mi príde zdumnuté. Akože, ja mám 95, ale tiež hrám na dynamiku. 120 málo. Nože, kto vie, ešte dá by som si viac, kľudne by som do plus vyšiel. Tak. Tevák. No, tak radšej bez komentára. Ale reálne väčšina hráčov hraje na folku okolo tejto, okolo 50-ky, či 50-ky, 70-ky. Nechápem, mne toto príde proste zoomnuté, 120 mi príde zoomnuté. A my sa vlastne ešte celkom v pohode, kámo, ale toto je nemožné. Máš, dobre ty! No nemožné, počkaj, ja si dám, že Quick Pro, hej. A my idem hrať na Quick Pročku, to je... Fuj, to je hnusné. Na Quick Pročku to v pohode. Fuj. Quick Pro je hnus. Tak a čo si vám to akože 70? Mi sa mal zakázať. Kámo, ne, plus pojde si ani... s Artom Case. To ani nevieš to. Vetapová na tom poriadne. Kto má 70? To keď si u mňa normálne, tak ti vidím orgány. To ja... Ty práve to je ta porita. To ja s tým nemôžem. Ja hrajem na Quick Pročku, kámo. Počkaj, hrani. To je mi tiež proste veľa. Ne, môžeme si dať change, že Artitude bude hrať na tom najväčšom a budem hrať na 1000, na tom najmenšom. To bude. Ja sa zabijem na tomto folku, kámo, aký budeš hrať na normálnom. No padne. Čekaj, dávam Marksa, kámo, na tomto folku. To je hnusné.
Ale Rávník tě až moc sejbuje, bracho, Rávník tě až moc ťahá. Jasne, že ma ťahá kámošok, ja fajtím Marksa, kámo, ty fajtíš Rávníka, ty vole. A ty Rávníkovi utekám cez celú mapu, jak šo on fajtí. Poď ty vaka, Marek! Na toto sa nedá hrať, kámo. Neviem, kam, kto, koho rodujem. Kámo, ja si dám späť 95, proste. 95 na F6. Ne, Marek! Si lopata, Marek. Napríklad, keď si tam fou 70, tak... Ne. Rovník ne. Zor, poďte u hacička, sorry, idem, teraz som hral dve hry u hacička, ktorá si rozhrám aj men. Poďte, áno, eze. Tiske. Main man. Jo, ale že, jo. Čo mi dal zajít ten Rovník? Rovník je celý divný, že? Rovník je hacker. Hacker. Filipek, haha. To by si čo avkuješ? To by si avker. A to všetky, kámo, oni to po mne proste 3v1. A po mne? Čiže ja tam mám Rovníkovi. Ale dupis! Dobré ráno! Zabij toho Filipa! Kámo, vy tam fajtíte do... Dobre, už, dobro, už, ja už fajtím Rovníka, kámo, už zničím Rovníka v 1v1. Tak nezničím, kámo, Rovník sa strašne zlepšil, kámo. No můžeš ho být Marek, tak je Elko. Tak je Hyperlow. To by ty si lopata. Dobré, už si dám normálne. Ty si ešte väčšia lopata, jak Tejvák normálne. Troš. No poď Marek, no poď! No poď, trofej si taký frajer, čo? Keď nemáš Filipka. Kámo to fa... Filipek. To je jeden fanúšik a ja to ty vyhodím. Ale vy sa Filipka nebudíte, ale nebude tylo najlepší na svete. Rozklepan. Vy si sa mal klepať. Iť černokneži. Čo je za duba? Ne. Tá mamka. Rovníkový obytre, Rovníkový obytre! Kam? Ty vogo, niekto tu nechce, aby som mu dal obytre, kam? To nemyslíš vážne. Kto? Černo! Prečo furt do mňa ide? Černo, keď nechce free kill. Ne, Filip! Počkaj, Filip! Filip, to víš... Ja ťa sejdem! Bež! To víš! Free obytrepy. Kamu, proste, prečo ste ho zabili? Kamu mohol dostať obytrep? Rovník! Kamu, Rovník je čiž legenda. Mám zmrazené prsty, kámo. A proste čo jenom furt chce zabiť, furt ide po mne. Kámo, v nej tu všetci. No čo je všetci? A bo do biela? Do černa. Prečo? Má to, má to. Ja neviem, čo tam s rukami, kámo. Jak sa ísť do Stývaka? Daj pokoj, kámo. Nie, nechoď. Tam Marek je... Nie, Marek! Marek! Ale mňa targeti Černo. Jeden ich mu dám, potom mám targeti a potom ide do Stývaka. A potom dostaje kombo. Potom ja dostaje kombo. Fú, a ja si... Ale Rovník je proste tu jediný dobrý, kámo. Prečo hrá? Nie, Rovník, kámo, tak dobré. Tak aj ty vidne hraj. A Černo, akože... Modrozňa. Mne nepríde, že Černo je dobrý, ale on proste je dobrý. To je ten problém. No, Černo, kebyže nejde do mňa, tak ja som spokojný. Kebyže nemám dva gameplay, tak som tiež spokojný. Ja mám stack, to nie je problém, ale... Tevák, tak vyhodíš nejaké? Možno, ale neviem, či prežijem toho Rovníka. No keď nezomrie teraz, Viktor. Čo sa stalo? Na jeho gameplay. Môžem ho vyštiť? Na somrty, lebo proste ten kamarovník tu gameplay je hovado. Poď Rovník, do ňom! TL-ko ten Rovník, TL-ko! Frajer! TL-ko! Helma! Jak si ma dať helmu, keď horím, ide po
po mne? Skáče mi na levo jeho pizza a ešte nemám helmu. Frér! No. Môžeš keď týmovať na Ravníka, potom... Ja netýmujem na Ravníka, som týmoval na Tevaka iba. Očividne. Čiže kebyže spravíme taký, že streamový pokec. Dý nápad, kámo, ale ten prvý... Streamový pokec. Ako, vieš čo myslím. Čiže streamový Discord pokec. Takže to je dobrý nápad, ale nebudu si sa musel, nebo sa musím rozohrať. Mňa rozhratý proste dostávam v Drauníka. No, alebo si normálny. Áno, normálny, kámo, Mindman som nezapol dneska. Ja som nezapol Minecraft dneska. Našaká, ja som zapol... nezapol Minecraft celý týždeň. Neklap. No, včera možno. Abo keď to bol, prečo. Ale normálne som nezapol. Vyhrám, čekaj, čekaj, čekaj. OK. Daj Red Rover sumo. Tam, nie, to nie, nezaujíma. Daj Red Rover Archer, Red Rover Archer. No toto dám si, toto najlepšie. Ale černo, ani to nejde, tak to je... Čepaj všetci, som mega rád, že ste na streame. Je pak akože ty si zaspal? Nie, kámo! A ja som fakt zaspal, kámo, to zaspal. No. Marek, poďme. No. Nie, Marek. Nezraď ma, Marek. A LTV, chcel by si mať 50 ľudí na streame? Mal si niekedy 50 ľudí na streame? Mal som trošičku viacej, no. Mal si 400 ľudí na streame, že? 800? Tak ale to bolo nabotované. Nie. Ale Ravník to vie hrať. Ja som nevedel, že aj v tomto môžu byť taktiky. To tie to vedel. Ne. Da. Zaujímavé. Dobre, tie badfighty, keď budeme 4v4, tak si dáme badfighty. Daj badfighty. Čo, Guramax? Badfighty, rýchlo. Kde sú to sú badfighty. Nechajme jedného stávať sa. Ja rozširujem, hej? Marx? Je tak... Ja úplne na hovno rozširujem, nepýtajte sa. Ja som nikdy nerozširoval, ja som v tom najhorší. Vždycky stávam. Aj ja to ty mi, čo robíš? Pomoc. Ja mám doslova, ja mám proste tak strašne ruky proste. Z toho, jak som bol proste vonku, kámo, ja mám z toho proste ruky, kámo, úplne v keli doslova. Izak! Čo sa nám pomáhne na ten IOT TV? Som počul, že to je nejaký streamer, ten IOT TV. Ale neviem, čo ja som pravdu. Ja neviem. O tom. Ty nemôžeš zabiť to, mne nemôžeš zabiť to vysi. IOT TV je proste... Zabi hovorej nejaký IOT TV. Takže... Pozor! Idú! Pozor! Idú! Zabíjaj! Nemám, ty si tam zletel. Jak na vozíčku, keby si bol. Kam, ale doslova, zbrzím to ruky, kam, to není fér, to neviem. Právo, že máš Ravníka. To je fér. A Ravník nie, to si taký dobrý. Čože Ravník není dobrý si bol. Akože je dobrý, ale nie až tak zase. Zase dostaneš trep. Zase ťa trepnem na uhace. Akože dobrý v trepách, ale zase v bebečku to není Ajax, kámo. No. Není Ajax. Jaký nohy dostáva teba, ježiš, ty také slabý. A ty máš iba veľké fouko, kámo, to je iba tým. Mňa zabil Filipek CZ. Filipek CZ, oh my god.
Oh my god, that is fun. A mne sa to trošku laglo, vieš, vtedy, v tej chvíli. Doslova, kámo, ja to bys netak... Ja som to Ty netankuješ na kubek, kámo, to bys. Čo? To bys... To bys cheater. Ja by sa lagol mozog podľa mňa na svoj život. Je to pravda. Ďakujeme. Čo to, Filipe, jak to, že žije v polhavku? Ja by zaštávam, že to sú LK, to sú lúzry. Lúzry. V živote dokázali len jedno. Byť lúzrami. Čo? Nič. Byť kúzelník, byť čo? Ho! Dobre, zatlačili sme ich, poďme! Á, do obranej línie, opa, ako sa toho rieši. Jezme na vojne, brachu. Rauník. Dáme 5 fighty a buď si myslí, že sme na boj. Pozor! Rau! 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 Raju? Baka! Koro. Ty vole, Marek! Marek sa nezdá. Je to tu tam. Je zraunik drop? Jo, aha, vy už nemáte poskel. Jo, červokniežík. Nech si tenká na krnokniežník, ktorý má... Oni ma ešte zabijú, oni ma zabijú. Tu by však ho zabije! Čer! Čer to? Pane Bože, oni to ešte vyhrajú, vy ste také lopatky, viete. Oni nám... Oni nám ešte zničia plsky. Zase bude. Oh no. Čo je za toto? To ale ne, my sme piati, ne, ale máme dvopisa, takže je to 4. Ale nie. 4v4, 4v4. Ale máme dvopisa, takže... True inak. Based on true story. Poď to byť, poď do Mareka, musím ho dropiť. Hyperlol. Pozor, Filipek! Kamu, Filipek je černý. Dačo. Ja teď ty niekam nebudu rasistá. Trošku pomoc. Černokniežníkovi. Ja mám tak proste Filipa, keď nejaký nejaký neschopný kámo, ty vole. Ja som rozhodná iba keď príde k displayzom. Ty vovo kámo, ja to fakt nejaký im to by zajci černokrižník baví jedna kámo, oni nič nikde nevedia. Kámo, však Marek dostáva no hit, nenevaj sa. Peter! Zabíja nám tu ľudí. Peter Parker, to je Peter Parker? Áno, asi. Parker. Ja to tak vidím. Fakt. To je moje osobné. Ja toto prežijem, kámo, tak ja nechápem. Jara, ne, to by sa nevidíš. Ja sa to prežil, kámo. No neprežiješ už. Nie! Nebo mne to by strašne bol ťao. Ale prečo ten Marek je také detsko? Ja mám vás musím fotiť 2v1, aby ste kámo hulí. Mám ti lupek! Však, kámo, to byť ámo, uhol sa lávo. Díky mu za odber. Elar. Díky. Inak devák, vieš o Tobisovej novej strategii? Vlastne, že uhasenie lávou. Pozor! Pozor! Palo! Rávnik! Okej. Rávnik! On ako rávnik tam nič nerobí proste. A ty nepláč. Ja pláčem pre tu veľa. Aká vás bol peť doslova, vy skapete. Ty chudáci. Neviem, či ale rávnik tam proste je a nič nerobí. Rávnik je stokrát lepší než ty, tak stichni zase. Však okej, ale tak niečo vyzrie. Nejak prospešný. Ty? Nie? Áno, prečo? Za čo? Jako? Nie, či koľko si myslíte, že sa denie má piť vody? Kam ty furt naleze do vode? Jedného Tobisa. Dneska som na... Jedného Tobisa, podľa mňa. Dá piť vody. Vody.
No dobrá, sme si uzavili, sme si uzavili, sme si uzavili. Čau, LR, čau, čau. To je fakt dobré meno, mám na Discorde, ne? Normálne ho ani neprečítaš. Botka. Ja ho prečítam. Botka. Ty si to víš. Hitchping, 200 ping. Hitch, 200 ping. Asi nie. Či? Hej. Hej. To je moje meno spôsobne, ja som to pre troch rokov. Ja som dobrý, že? Prečítal. Pod na sluch? Som možno pôjdem na sluch zahrať. Áno, na sluch, áno, na sluch, áno, na sluch, áno, na sluch, áno, súhlasím, súhlasím, neviem, kto to napísal, nemám sa pustiť čet, ale je to legenda. A prečo na sluch? A nie je to náhodou. Lebo. A čo je dobre také dobre na sluchse? Všetko. Všetky minihry. Áus, gambeno. Idem sa pozrieť, lebo hneď prvé, čo, keď otvorím YouTube, tak mi vyjde tvoj stream. Á, môžem už dať like? Kto napísal? Á, neviem, kto to je. Dobre, ale je to legenda. Kde? Ešte páne, editujem video, ktoré bude fakt dobré. Kde? Kde si? Ja ešte nie som na sluch, ale vraj sa tam pripojím za tento, za Feder. Tevak je to... Počkaj, jak sa tomu hovorí? Prečo mi vypadlo to slovo z hlavy práve teraz? Počkaj, jak sa to hovorí? Dobre. Tam, kde to žijú sirotkovia. Sirotinec? Kto? Som legenda, ja viem. Okej. Okay. Napísal, že je legenda, tak to je pravda. Tak dobre, tak idem chvíličku hrať Slux teda, lebo ste napísal, že mám ísť na Slux, tak ja idem hrať chvíľku Slux. Tak ja idem hrať jednu vec, a to je Minemen. A nie Slux, potom mi však hrať Slux, kámo. Nie, idem hrať Slux, samozrejme, že nie idem hrať. Počkaj, nefunguje 1.8 UHC rany, aha, oni sú vypnuté, ale čo úplne. A je MLG rašie. Tu je 1.20. Tak... Pomne, to som nepovedal. Pomne kit PvP na 1.8. Ja hrajem, hrajem Bloody FFA. Mňa. Kvak, kvak, kvak. Ja toto tryhardím. Kvak, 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 kvak. Takže 1.20? Nie, však 1.8. Víš, tak a čo ideme na 1.8? Jej, that's kit PvP, čo? Či Bloody FFA. Nie, počkaj, kit PvP, to je lepšie. Ale ja tryhardím Bloody FFA. HTVT. Počkaj, PvP, more, nebuď. HTVT, môžem ti ukázať, čo som sa naučil? Okaj, už sa bojím, poď. Pozri, čakaj. Nechod do mňa, čakaj. Ja ti chcem niečo ukázať. No tak, typka zabí. No. Dobre, a pozeraj. Ide na kit PvP, more, to mi bolo. Ale ja toto tryhardím, fakt. Ešte netryhardí, nebuď upočený. No tak skoro. Skoro Gold Bridge. Peter, daj pokoj. Videl si to? Skoro Gold Bridge. To sú začiatky Gold Bridgeovania. Ty vole. Jen experiment. Experiment, dám vieš kam. Fúha. Fakt, fúha? Alebo dúha. Albo mamka je. A je, kde je tam nejaké pokračovanie? Kde je tam nejaké pokračovanie? Jo! To I was dumb, but now I'm up. Dun, dun. HTVT. HTVT! Ja neviem, prečo ten typek ho tak volá. HTVT? Prosím vás, poďte na kit PvP. Ale fakt to, ja toto fotím. To je najlepšia videa, ja som ťa, to by ste si fakt stiarli. Není, brácho, toto je lepšie. Ale ja to fotím vo time topku, ja budem vo time topke. Ale tvoja hlava je vo time topka, ty šašo. Ty šašo? Čo si to dovoluješ na mňa? Ja som ti aký šašo? Easy. Kao,
Kámo, počak, to sú úplne jezáci. Úplne free killy. Odkiaľ ho zobral týpek svoje rezistie? Čo? Tak ten má väčšie SG damage jak Beast Place. Nelepo mi ubral 7 HP na hit, vieš? Baby Liamko je lepšie meno. Malý Liamko. To je také viac baby. Ale ty sa nebojíš Baby Liamka, on je proste Baby Liamko. Práve som ťa sejbol. Práve som ťa chcel zabiť. Práve som ťa chcel. Prosím vás, poď si to uchytujem, ja to nachytujem. Ale ja tu budem vo time topka! Ale tak topka, na čo bracho ježiš? Ja som ťa zabil, ja som ťa to trep on stream. Ty flexíš s topkou jak displays alebo čo? Ja flexím s tým, že som trepol a ja to ty vím. Až to klipnul, ne? Áno, na jeho streame. Ale velice si ma trefol, velice kámo, ty si taký inteligentný kámo. Velice, že jo. Poďte kýť PvP, inak uvidíte. Jeden typek mi ide za... Ak tu neuvidí meno iOS TV na kýť PvP do jednej minúty, tak sa stane niečo zlé. Niečo, čo nikto neočakával. Presne to víc, presne tak. Á, je to možno vidieť, tak sa to nestane. No, kde si kámo, kde si, tu vole? Je po mne, už sa bojím. To sú hnusné, ináč si to kýt pepečka, nič sa vám kazí. Kámo, ty si také strašné decko. Nema, kde bo, ja ťa zachránim. To mňa zachráni. Taká zábava vás bude spomínať. Chod do keľu. Chod do jedného otvoru. Jau! Všetci kopírujete, ale vieš to, že ten fire nefunguje na mňa. Prečo? Lebo mám ten kit. Jo, aha. Tak ja... Bacha na Steve-aka, bacha na Steve-aka. Nie! Prosím, keď ešte ma trošku búsky. Ja? No tak to je mak. Že jako? Pomoc! Pomoc! To, co vám nedarujem. Čau, Stývak! Jak sa? Ty si ma jak zabil, kámo. No, ja sa tiež pýtam stále, že ako ma mohol niekto zabiť. Jasné, divek modela sa na jeden hit, neviem čo sa stalo. To je ten divek, ktorý má keď s rodom. Neviem čo sa stalo, znamená, že som zlý, že? Ja mám rod, chlapci. Máš carry keď s rodom. Ale som fakt chcel ten pokec s fanúšikami. Zná som sa keď PvP. Hej, poď na vás už server. Ja to tak nehám nehali. Ale máš si už server, zase nejdem, sorry. Ináč Maskič mal server. Myslíš, že má server, však má? Má? No, nový. Tak tam poďme. Urobaj si jak... Aká je item? Nevá, urob si nejaký server vlastne. Ale iba nejaké klasické plugy, že tam budú nejaký survival server. Aká je item Maskičovho serveru? Ne, nevá, prosím ťa, nebuď detko. A ja to ty vítam. IP masky čo ho... Nie! Ty ma zabiješ. Ja mám ten najlepší kit! Kam, ale ty si mi koľko bral? A ja som tebe doslova nebe... Ja mám ten, ja mám kit, že... Nepoviem aký. Ja mám mega dobrý kit. Poďme na tohto zaspoučiť. Ty teamovať budeš? Nie, ja sa spoučujem, mám. Tnej. Poď sem Tobias, Tobias, poď sem Tobias. Kúkaj, jak ma nezabije, Tevák, že nemáš ten... Vy ste ale gameri! Môj? Tak teraz aj oto ty vysi ma na... Hej, inak... Tento kill ti vyžerem? Tento je tu týpek, by the way. Teba vyžerám.
Ty jen, ty to musíš... Ty mi to lekuju, existuje ta V1. Já jsem zabil hackera, já jsem nejlepší hráč. Já mám takovou otázku, že aké je IP od maskyčovho serveru? Já mám takovou otázku, že či budeš konečně ticho. Nie, povedz mi tu IP. To je hacker. Ty vole, ty vole, na štyrke. Hrám s ním, tam jak Eve official, alebo dám si ho na trojku. Aká IP? Aká IP? Fortnite.sk. Fáš, to nie funguje. Inak ten český harvester. Všetkých tu killil, ale ja skúzal no hit. Ale Devak, ty používaš teraz môj kit. Dobre, ja idem používať tank. Dobre. Tank je super. Ty si taký tank, Irolo. Ne. Ty vogo, ty si fakt ako trošičku taký, že... Ja nie som kid. Nie, kamože ne, ty vole. Dieva, to je iba v normálnom hovore. Ja idem potiť toto. Čo, kýt PvP? Ja nejdem potiť kýt PvP, kámo. A čo ideš potiť? Poďme praktiť a poďme si urobiť party, to sú dobré kýty inak. Lepšie kýty než na... Majme, ne... Ja mňa, že som sa oba na gyme. Poď na praktiť. Kámo, to je čajíček v topke. To je vak, inak nechcel by si mať na sluxy youtubera? Že by som chcel, ale... Neviem, môže to je na. Ešte neviem, či splňam podmienky. Podľa mňa určite splňaš, akože. Ak to nie je nejak vekovo obmedzené, alebo niečo také, to podľa mňa splňaš. Nie, to by nemalo byť vekovo obmedzené. Čo keď to, tak je to od 13 a to splňujem, to, že to je v pohode. Bracho, však poď na to. Pôjdem len do toho nehaňam typička. Typek sa ty vôbec tak výrobá. Prosím, že to bude. Ty vole. Večírne, jak som v živote nesažil. No to skapeš. Prakty, zavrite. Ty vás ale veľa, kámo. Dobrý party. Lomeno p-join a jeho teda. Počkaj, ešte nemám party. Party create. Party open. Čo, však daj party open, ne? Počkaj, neviem, či to ide. Malo by to ísť určite. Party info. Proste party. Malo by to ísť. Ne. Tak nech ti napíšu a pošli invite, co je, no. No party. Invite ses. Hey, Harvester. A po invite Viktor máš kde? Party invite Viktor 22. Ty invite
Aj tu si nie. Zadžení to. Prečo tu sú iba 2v2 kvíli, kámo, tu nie sú žiadne, že proste v rámci party. My si vieme zahrať, že proste v rámci party, kámo. Sú? Kde to mám? Čak to tretie klikni. A to môže, aha, áno, nie, to môže proste iba iné party, aha, spíš party. Čak to dole tam máš, party FFH. Dobre, dobre, sorry, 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 som trochu bol prostý. Toto si dáme. Pod... Kto chce zadarmo fotky? Ja. Tak tebe nedám. Prečo si na mňa hnusný bezdôvodne, Rusla? Prečo by si to robil? Aha, aha, my sme 2v1! Prečo sa dal party FFA? Neviem. To je inak celkom v pohode, pepečko na slux, že tu není SG damage. No, dávaj menej to trošku možno lepšie. To je super blood FFA, kámo, ja to tryhardím. Dobré ráno. Hovorí k vám kapitán. Je 6.32. Streamuješ? Áno. Ty uzerávam stream. Ja vôbec neviem hrať PPPčko kámo na Fedri. Proste to chopil, proste tak ako by... PPPčko je bad. Najlepšie je build F. Áno, pekne to bys, pekne to bys. Takže mi rana, ktoré sa blížim k topke celkom. Ináč, ja mám, ja som mal chod na zmrzlinu, tak som si išiel koň a mám teraz zmrzlinu. Nie je to super? Hej, ja by som musel mať po nejaký normálny, nejakú normálnu zmrzlinu alebo na nuk, lebo mal som tam obrovskú krabicu zmrzliny, ktorú som si kúpil. A hneď na druhý deň tam prídem a celú mi ju vyžral brat. A ja ti odporúčam gelatelli z Lidla, ale takú tú premium, taká malá krabička. Oni majú hrozne ako dobré príchutie. Ako máš ty teraz? Macadamia nut. Čo? Vrachu, prečo by si mal... Tak milión dobrých príchutí si budeš toto. Ale to je taká dosť dobrá, tam tie orechy sú v takej náplni. Akoby. Radšej by som si dal to. Vanilkovú. Podľa mňa najlepšie čokoládová. Kámo, ty potne mám potňa a potky do svojho. Fuj, ja úplne nesnášam čokoládovú. Ja som mal raz taký. To najhoršie podľa mňa, čo existuje. Ja to úplne nesnášam. Ja to úplne musím. Ja si myslím, že... Horšie je jahodová. Jahodová je jahodová. No, jahodová tiež nehoradala. Jahodová je hrozná. Ja sa jahodovú miloval, kámo. Ja ju neznášam. Takže, nie, teraz nám bráši. Ale ja mám rád. Ja mám rád také tie, ako v Taliansku máš hrozne veľa príchutí, ale takých tý, že... Ako to povedať, že... Ale napríklad my tu máme Lidl a my tu máme hrozne dobré príchutí na mrzine, normálne kopčekovi. Napríklad cookies, čiže dobré. Čiže Lotus a také.
tajné. V ktorom... Kraj? Bratislava, okno. No Bratislava. Bratislava, okres Senec. Ale nie by mal Senci. Ach ja, ten asi zasa išiel. Neviem čo robiť. Zistím, koľko mám asistov. Počkaj, Teva, kde som tu? Kam to ide? Taký comeback si nečakali, čo? Ty kam ja idem prehrať toto, to budem v topke. Kde? Na Sluxe chcem ísť v topke. Bol tam. Hm? Chcem ísť v topke na Sluxe. Máme tu dlhú. Aron. Ty úplne easy byš v topke, reálne. Druhú arenu, poďme. Nie, toto je. To je nejak 7-8 ľudí. Ale tu je stick. Kam, ale táto druhý nikto nehraje. No a... To je stream. Toto fakt nič nehraje. Akože... Kam, ak som ďarej na player, ak som vstupke. Ako si prešiel... Tak sem prišlo asi 6 ľudí. Predtým to tvoje trehá, chudia. No, 4 ľudí. Rapes, ty vole. Takže určite to niekto hráje. Hra, to som povedal ako harabí ľudí. Takže proti harabinovi a nebašej politickej... v politickom názore, hej, ale ako teda, no. Ja by som ho nevolil. Ako arena player, počkej, koľko potrebujeme pointov, kámo? Chce byť arena player, koľko potrebujeme pointov? Že vidím, koľko mám pointov teraz. Neviem. Ty vole, to je také elko, kamo. Dominate Battlefield, kamo. Ja som... Som už skoro pomyslil. Nie, kamo, mne to mi prestal skákať medzerník. Počul som si hovoril, že... ...ma dáva, že som slabý, tak poď na mene. Asi... To je prestal skákať medzerník? Asi ja neviem, že to. Je furt... Skoro. Ja takže klávky. Možno sa mi to udialo už na tretie klávesnici za 2 roky, takže... Ty ma to zdraví všetci. Tak ale myslím, že by ho udialo ani raz. Tak lebo ty si laker. No... Asi. Ale... Podľa mňa nezávislo od toho. Ináč... Mňa by som mal, že či pozná niekto... Že ja už... A zaprosil Váca asi nie, sorry. Vymoštrený kód, to je hrozne, to je taký markizánsky seriál a to je od takej jednej proste nás pre menej inteligentnej, ktorá proste, je to taká komédia. No. Kámo, ten typek sa to proste loguje k hovado nejaký zadrhal na ceste, kámo.
takhle rublí, kámo, prostě tak dostaneš tuto. To se prostě nenabíjí nesmrtelný už fakt. Nevím, čo tu spravej zábavy, ale prostě jsem to byl tak, taky kámo dobrý, že to prostě bylo easy. Ale teraz prostě, to je taky knockback, kámo. Takže je to, sice knockback sticky, kámo. Ale je na to, že jsou to prostě knockback stickové, kámo, je to dost velký knockback. Pojďme jinou iron. A tam se tak nedobre nechýlí. Já chcem veľa kilo. No asi týpek prostě má tu straničku, kámo. Tomu se sejká jak hovada. Jeden build FF2. Build FF2. Nie, fakt tak žijem, kámo. Pak build FF2. Možná. Ty vole. Je to kresa Goody. Fakt? Nie. Na to si neklamala, tak tam nejdem. Počkaj, tu som, tu stats are not counted here. No, lebo proste, tam malo ľudí. Eze. Už som tu? No, tak musel za mi Goody, no. Ale s tým tam prídu ľudia inak. Máš to dva ľudí. Kámo, zase sa mi to na 4 rok. A kámo, ale zase toto čo je? Tak napíš, že Obi build FF2. Kámo, zase ale týbek to čítuje, kámo. A nedávam, nedostáva ban. Kámo, sa to ešte prizná k čítom, kámo. No jasné, kámo, doslova, ja sa s týbkom hitujem. A ja by som u mne, keby... Je mi proste von, typek, proste dal, on dal úplne normálny knockback, kámo. A ja proste sa nevšimu, že to je void, kámo, to je proste moje IQ. A znova, kámo, proste tak debilne spadnem do toho voidu. Ten typek má IQ, no. Však má, je tu jeden cheater. Ktorý? Tento rábli, kámo, on to píše do chatu, že cheatuje, kámo, proste to je taký neschopný, kámo. Ktorý? Musíme nájsť toho Huntera. Však ja som našiel. Chudák ten Hunter. Som ho zabil. A to je nový ten Hunter. Kto ma zabil? Chudák ten Hunter. Chudák Hunter. Kamu ja som znova skapal? Chudák Hunter. Jasné, prosím, ja to, mne to dá takú spýtku, že ja padnem do vojdu, kamu. Čo to je? Kde je to mnou? Kamuže, ale ten Hunter je slabý. Ja chcem byť Hunter. Ja som Hunter! Yes! Kamuže, ja som strašne slabý Hunter, kamuže. Ty si slabý. Čo? Nič, nereš. Videl si to? Jasné, kámo, jasné, toto čo bolo? Toto bolo akože, kámo, taký výžerky, čo? Čo? Mňa proste týbek tak strašne nevie... Ja prídem. Kto to spravil? Ja neviem, kámo, on proste tu nevie... A pomôť! Kámo, to som, ja som bol v pavučine. Som sa sám dal do pavučine. Neviem, som to nebol ja, nevak, určite som to nebol ja, nie. Kámo, ja by som mohol... Nebol to. By som mohol byť teoreticky arena player, pretože tu sú docela bed hráči teraz. Kamu, ty si tak... Ale tej, bez tej sticky sa to nedá. Takže bez tej sticky sa to nedá? Kamu, ty si musel to napríklad... Štargeň ma teba, kámo, dobrý. Kamu, áno, ty si ma klinoval minule, kámo, a prežil som to. Kamu, ty pak máš pár normálty. Tak čo pár. Kamu, teraz som mohol použiť tú noback sticku, kamu. Keby som to použil, tak by som to prežil. Tebak. Vôbec som ťa sa nevyklinil. To si kámo dostala. NIE! Tvoja mama. Haha, taký vtipný. Ja ma musím použiť tú na obexiku. Kámo, jasný týpek sa tu proste... Prečo tu nie je rot?
Trapet as a lo. Nie! Nenávidím Void. To by znak ten D-back, čo ide za tebou, je tiež podľa mňa zapnutý. Aha. No super. Kam, doslova som mohol byť arena player, však ja som mal dosť. Nemohol. Nemáš na to. Nie, ja som mal reálne viac než 33 kg. Určite. Nemal. Stichni. Každý stream to videl. Ja ti to spočítam na celom streame. Kamu, to je také decko. Mal si povedal mňa tak 40 kg. No vidíš, 40 kg. Ale že to nie je viac ako 30. Ty si taký inteligentný, počúvaj! No, tak super. A prečo sa nehral tie rodové? Hej, IOTV, pozri. HTV. No? Kamu, ja si chcem vypnúť minimapu. Kúkaj. A zabij ma tu nejaké kryštú. Kúkaj na mňa. Áno, to má tu... Bude nejako, no. Ah! Ono pred vecem. Máš zapnutý voice chat, hej, lebo ty pekťu. HTV, kúkaj. Teraz budeme v tope, dívej sa. HTV. Kúkaj na mňa. A tento typek má hacky. PVPR potržitko. Nemá. Má? Ty nemáš hacky. Ale... Ty si kari, ale že padneš. Ty si nejak domýšľal, nie? Ja možno budem arena player. Ticho, ja budem... Streamujem na IOTV? To nejaký IOTV, nejaký random, ak si robí reklamu na YouTube. Čo si myslíš? Čo je za random a Ježiši? Čo o sebe myslíš, že mu tam niekto príde, alebo čo? Presne. Navyše, to je zakázaná reklama. Nie, dostane bany. Nie, môžeš spraviť reklamu. No, ako ma shodil nejaký Viktor? No, Viktor. S tým niekto... To má raz zmrzinu, tak nech dá like na tento stream. Ale fakt, tak nechcem vidieť, že nedávate like. Dímek, to už nejakú modlinku, more. Nie, kamo, ty mogo. Značej. Aký, nejaká sekta to bude dokonca, si myslím. To v dnešnom storočí tie sekty sú veľmi, veľmi rušie. Či? Nie, ja neviem čo. Je nejaká beda apokalypsa, kámo. Sa bojím. A? Prečo sú tu všetky nejakí peti? A? I hate Batman, them. Batman. I hate them. Ale ja to proste spamujem. Ale ešte ty vole. I hate them. Inak teba víš tom, že máš tento stick. Ako hej, môže mi chvátiť aj stikami, ale ja spamujem, ja som spamer. Nejsi spamer. Ja som Ajax. Ajax na sluxe. Pár. Kámo? Čau. Ten... To čo je za cheatera? Kto? Taký jeden typek. Čiže ja som nič nebral. Doslova. Čau. Som bral, že... Štvrť hápka na... Kámo, tomuto sa hovorí, že toto nie je Burger King. To je nejaký Borin. To je černoknižník, aha. Je to černý. Nie, aha, Viktor. Ty, aký som ti ja Borin, ja nie som tak...
Jdem se jednu černou knižníka. Taky si mi ty... Kámo, doslova, jak to čo bolo? Ten jak, ten prostě nič neurobil doslova a prostě dostal tento. Takže, keby... keby si prostě mal také nějakou... Je typ, ktorý kámo tu flexi jak vybridžovať. A ja tu flexi mám pána dvojdu. Myslím, ja neviem hrať dobre na Fedri, kámo. A ja snaď hej. Kámo, to čo je? Dobre, zapínam lunar, zapínam lunar, zapínam lunar. To je Fedri je proste na nič. Aspoň niečom sa shodíme. Vidíš. Alebo niečom tak zhodneme. Ten dobis, ktorý je na Fedri. Takže mám dokonca 2042 odberať, lebo veľmi si toho vážim. Ja si už nepôjdem o HCčka, tak si dal Lunar. Tej vám pôjdeš u Hacka, či? Či pôjdem u Hacka, neviem, uvidím, pôjdem Mindman. Pôjdeme 3 na 20 nové. Ne. Jo. Ne. Pôjme tam bás, brachu, tam máš 8 pistnov v kite. Ne. Prosím. Nebreč. Kedone, ty vole, to bolo geniálne. To bolo geniálne, to proste nikto nemá. Dobre. Tak pozrkáme teraz, jak budem hrať, ty vole. Ničím černok... Kámo, ja som sa nohy do černého knižníka, tak trošku. Aké nečakáme. Ty by si dostal nový L, ty si proste L. Dostal, to sa ti on sníval. Kámo, ten parné modlitba, on je taký laker. Ty vogo, modlitba. Modlitba. Kámo, ja dám nový helperovi. Dostal ban za cheaty, kámo. Kdo? Ja asi. Prečo? Brám no hit helperovi. Kámo, to čo bolo? To bolo také nusácké, kámo. Ja dávam no hit helperovi, proste aj ma tu nejaký typek klíne. Nejaký by tomu ajem Tobis? Ne, zabije kámo zase ten Prime Plus, ten typek. Uri, čo píše Raunik? Počuj tu, že či má zapnúť svoju hácačka. Ne, asi ne. Asi nepojím. Ja sa znova zomrnul, ty vlúka. Zapne, to bude sranda. Tak vieš čo, zapni ich, bude sranda. Vieš čo, zami seká voda. Teraz zostavím ban určite, kámo, že vyžerám killy support. Som ma fakt úplne znovu hitil. Ninou. Hej, jde někdo Bad Wars 2 Hypixel? Reklama serveru Hypixel, kámo. Dneska se stane mute, kámo. A friend plus 70 cents. Ten position, kámo, ten frak proste niekedy trošku mám pocit, že nemá kamarátov! Double kill, kámo, easy! Hezky! Perno! Že tam nepadá do toho vojdu? Čo je toto za event? Čo je za event? Dumb but known.
čo, idem hrať Brawl Stars, to ma nebaví. Ty, čo si vyslovil? Brawl Stars? Hej. Život. Život. Neplač. Neplač to víc. Kamu to je taký super človek, ten helper. Povej, že kto plače. Hej. Takže mám ísť hrať Clash Royale, alebo čo? Roblox, ne, mám ísť hrať. Ale kam Roblox je super, ty vole, ne, Roblox je najviac. Ale Roblox je super, ale musíš poznať dobré hry. Hej. Apricot Fly, Plane, počkaj, ako sa to volá, Plane. Plane Flight, alebo tak nejako. Čo to vrátia? Kam, ja som počul Med City. To sú dvaja supporti. Med City? Áno, ja som to počul. Alebo War Simulator, kámo. Med City. War Simulator, nič to všetko nedobrá, to je to úplne najväčšie hovno. Vždycky ma to nutí horeť kamaráda, ja som nikdy nezdašal. Kámo, ja som mal kamaráta, ktorého to nebavilo. Tak sa to so mnou raz zapol, kámo, začal to tryhardy 24/7. No tak asi musíme začať hrávať Roblox na tvojom streame. Tak asi musíme začať hrávať Roblox na tvojom streame. Áno, začne hrávať Roblox na mojich streamoch. Ale nie, sa nemám sa na tomto počítači Roblox. Ale to je dobré. Prečo by som hrával Roblox? Však ja hrávam Roblox celkom. Tak je miesta 5 Robuxov. Koľko? Ja mám dokonca 5. Ja mám 75. Ale ty si nehral, kámo, ja si pamätám tú našu kauzu to bys, keď sme sa hádali, či lepší Minecraft alebo Roblox. Ja mám možnosť toho ešte niekde screeny. A však ja som ti ukazovala tie screeny, kámo. Pamätáš kedy? No, to si mi ukazovala. Kámo, mne zabil Černokniežník. A tie raunikové UHC to je vlastne akože, čo, normálne UHCčka iba, hej? Akože. No ale na jeho... Ale aj sú raunikové. A na jeho servery. Tak to som pochopil! Možno by prosím ťa ako tie UHCčka. Ale brachu, mňa prosím one tapne toto. One tap. To je veta V2, kámo, one tap. Ja idem proti supportovi. Ja ho idem vytárgeť. Ty! Mňa práve zabil Černo. Ne, ale on má 100. On má čiernu postavu. Že? Mňa práve zabil Černo. Lebo on má postavu, ktorá je čierna. Takže... On zabil Černo. Čo je veľmi zlé. Ty si rasista? Iba keď príde k Bisplazovi. Oh! Ja už je si. Neviem, či tak Raunik zachytil to, že si povedal, že to... Oh. Že tu hladku chceme ísť jeho. Možno niečo už. Áno. Poďme, prečo ne? Čak keď sa ešte pýta, že či pôjdeme, tak ja by som išiel. To je nejaký alternatív server? Ne, normálne platený. Hosting. Myslím. Hostify server? Hostify je... No. Hostify ja neznášam úplne. No. A to je mám rád, pretože akoby mám rád Hostify, on je to dobrý hosting, ale oni majú problém, podľa mňa to nejaký marketingový trošku. Kam? Keby mohli vyspraviť oveľa lepší hosting z toho. Alebo oveľa peniazy by z toho. Kam ja tak nezačím Edgara? Edgar je úplne hrozný. Kam pozri to 50, aj to slávo mám 50, kam ja na to kamo, fakt kašlem, ty vole. Ty si mal koľko? Ja som mal asi 40. 45.
Assist. Typku, pojď. Hrali ste niekedy Fortnite? Áno. Každý musel niekedy hrať Fortnite, ne? Dosť sa mi to laguje, takže nechcem hrať Fortnite. Fortnite, alebo ako to bolo, nie? Baba G, Baba G. Baba G, Baba G. Old but gold. I keď pokiaľ si na PlayStation 5. Ja som mal... Aha. Ja som mal len dva event pointy. Tam on, ja tak neznačam toho Edgara proste. On je taký odporný, fuj. Ujel by som do kontajnera. Som si nekýkal. Edgar, presne to, čo som povedal, tak to je Edgar, že... Pardon. Prím. Dora Edgara, tak fakt akože nemá čo robiť. Čo je Edgar? Dead? Ty nevieš, čo je to Edgar? Čo len... Ka, ty fakt nevieš, čo to je Edgar, Tobis? Edgar, ja že to je... Ja Tobis, nevieš, že to je Edgar, hej? Nie. Ja som v živote nemal vzťahom, to je Bravo Stars, ale viem, kto je Edgar, kámo. Ty nevieš, že to je Edgar? Tobis, tak to si nepovedal. Niekto je Bravo Stars? Čo? Niekto v Bravo Stars? Hej. Taký jeden, ktorého neznášam. Lebo vždycky na mňa skočí a s tým jeho šalom a púcha po hlavi jak cigána. Teda čo, Roma. Je to vôbec legálne? Čo ak si reálne cigán? Je to vôbec legálne? Ja neviem, my men ty vole. Dáme prečo si... Mineman? Ja nechcem ísť Mineman. Ale ja už mám končiť, no, ja už, môj stream už bude končiť, takže dáme si ešte na chvíličku Mineman a potom už ukončím stream. Tak počkaj, tak ja dohrám Bravo Stars, hej. Justin only promising, you know I'm so generous. Yeah, I'm a little stronger now. Party. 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 To je proste celý stývak, no. Vieš, neutekaj mi, ty opica. Neplač. A mne uteká opica! Tak ale ty brečíš, tak... Ale taký typek má postavu opice. Kde si náhodou ty tá opica? Ja mám pocit, že akoby všetko okolo teba je zlé. Ale že či nie náhodou... No tá opica, či nie si náhodou ty. Podľa mňa je to Tobis. Najviac random menos? Čože Tobis je najviac random? Najväčší randomák? To je pravda. Nie. Čože Tobis je najväčší randomák? Čau, Roxyzy, je tu niekto z Česka a na svoch subdofové práve sú čo opravím. Nice, kamo, každý pani, čau, Maty, kladne, ty si helper, čau. Aký helper? Roxy, helper na sluxi, dobrá, mám tu týpka, ktorý mi to joinol, tak ja si vidím 1v1. Souboj v 1v1. Kámo, jak to komentujú ty proste ty surové youtubery, keď proste hrajú, kámo, nejaké duely, že ideme si zahrát souboj proti týpečkovi. Souboj proti takýmu, také opici. Yes, zabil. No konečne som dohral. A vy ste na main mene? Kamo, ty by ma jednu hapiška, proste ma targeti. Kamo, to čo bolo? Čo, hacker, či čo tam máš? Nie, kamo, typok akože... Mal s hapičkom išiel do mňa. Kamo, to by však joiní tú party. Počkaj, nechaj sekundu. Nezapínaj hru, teda, okej? Okay? Máte chvíličku čas, no dobré, ideme 2v2. Tobis, ber si Viktora, ja si beriem toho Kristofa, on je strašne dobrý. Čakaj, nie, Viktor je strašne dobrý, hej? Však na sluch sa hral úplne hrozne. Nie, mega dobrý. Čakaj, však ja ti pomôžem. Ja to by sa dropnem a potom nepomôžem, hej, lebo to by na ťa dostáva nohy.
Nenosil som nohy. I to si môžeš len tak hlavu. Čakaj, čakaj, daj mi sekundu, daj mi sekundu. Kamoru sa však gebu. Sekundu mi daj! Kamoru sa však týpek, on proste negepuje vôbec, on proste tú kamoru len buď... Nebak, necháš ma prosím čo. Stývák! Si robíš stývák, jak? Ďakujem. Jedna, nebuďte chýdi. Ok, ja idem. No tak ale nemusíš do mňa ísť, keď nemám hapka. To už je druhá vec. Kamo, to mi zabudni! A ja ho tu divím čierny kameň. Čierny kameň. Ty si taký čierny. Vieš čo myslím? Uhlie. No, tak nevadí. Mohli sme dať čierny. Nechceš skúsiť vyhrať Prime? Akože, a akým spôsobom by som vedel vyhrať Prime? Kam ale to by ti úplný nový proste, ale... Áno, ten... Ty si spadol? Ale akože, ak je to, neviem akým spôsobom by som to práve vedel vyhrať. To by mi potrebuje, som potrebuje. To ne, mňa zabil Tobis! Nehovor ho, kým neprestúš. Áno, je tam. Super. Inak, a ten mag, ako hodnotíš moju kejpu? Keď ťa zabijem, tak si ju môžeš pozrieť. 2 v 1. Kop. Ale brachu, veď ty mi tie mentálne zúčne. Ja som skavol. Čau, Forisek. Ty je čak zem. Argument, to počujem. Prvýkrát. To ako ma zhodil. Daj na to. Ešte to písno, tak neviem čo je horšie. Brigl. Ale však ten... Poď ti medimentálne, když skúši. Vyššie. Vyššie. Dobre, ty to vyššie. Vyššie. Daj potom pieltka teba, kej. Á, je ťa! Pomôž mi! Ja fakt zavol Kristof. Nie! Je tam! Nie, ale... Nie, ale teraz som sa nechytil, Teraz mi skočil medzery, koho videl si? Že ty by si ma netrapol. Ty si to tam mal zle premyslené. No... Jasné, ale trapol ťa. Netrapol ma. Na streame zachytené. A fakt na streame to... Na streame zachytené, že ma netrapol. Aha. To by ideme takú tajnú stratégiu. Sa laklo. Sa sekol. A jak ma zhodil do kill. Čau, Betexu 27. Čo? To bys ma zabil a... To moc je... Počkatujem, kde už bol. Je tam! Mám im zničiť poskel? Že mám im... Mám poskely skoro. Skoro! Pane Bože!
Poď dole. Dolnou cestou. Čo, Stivák? Kristo! Hop. To je debil. Ja som to už mal. Poro. Nič? Nič je nič. Otvor! Musíme ísť obaja na nás. Pozor, kde? Ty si taký... lúzer. Je tam! Kamo, to je Elko. I kombene. No, ale ja sa ti vyhrajem. Aj od Steve'a, čo budem voliť teraz. Ja mám slepého teammatea, fakt. Neuvor, ty si ešte raz zistil? Kamo, ale fakt reálne, ty ťa som na to víc, proste okolo neho, že preč? Ale čo bych býval si na luníku 9, lebo ja bych pána, finálny len pána 47. Majú popostili, to bych ubrám to, hej. Máš to bys! Kamo! Počkajte, nie som tu, hej, na chvíľku zase. Ja som hovoril, si to mnou určite vybrať. Haha, to bol dobrý. Myslíš? Kapaj! Obi. Obi, obi, trape. Čakaj, obi. Chudák. Veď. Počkaj. Prečo do mňa furt je... Víš, akože to čo bolo? Čo bolo? Láva baky. Nepoznáš ten kvát? Ha? Mám. Musíme sa spojiť proti tomu Krištofovi. Abo keď to vyhrá on, tak... On to nevyhrá s ničím. Aby si... Ale kdo tu má dva kily? Týlo asi Elko. Nie som Elko, pretože som legenda. Kam by si targeterské svine? Stichni to vys.
jeho chudáka. To je taký... Pusti ich, ty vole. Čakaj. Pak čakaj. Ty si zabíjal chudáka, ktorý nevidí na svoje hápka, podľa mňa. Čakaj. Čo? Ja ti menú bez pravy. Áno, viem, chceš ukázať, ako budeš strašne dobrého vytrepovať. Pritom ja viem vôbec. Nevieš. Ahahaha, obi trep. On sa prebral. Aha. Znači, ty mal byť trepný, ty vôbec, ty inteligent. On je, nemám hlavu. Ha? Ahaha. A mám. No ja už nemám do kelu, kámo, ty si laker. No? Si mi mohol teraz dobrať. Počkaj, vieš čo? Poď, ja si sem zalezem, poď ma vytrepnúť. Bez streamer, díky moc. Tobis, poď ma vytrepnúť. No. No, poď ma vytrepnúť. No, idem. No, tak. No, idem. No, poď. No však ma normálne obytrepni, kámo. No. No obytrepni ma. No, obytrepni ma. Za prdel, ja už nemám hlavu. Okej. Nie! Hej. Nie, ty ju máš. Nie mám hlavu, fakt. Máš. Máš ju hlavu. Áno, mám zapolovať. Fakt mal, nemal si ju? Nemal som ju, fakt, sa pozrieť na môj inventár. Ja nemám. Ja som si myslel, že ju má film. Už bude končiť stream, hej. Už bude končiť stream. Za 10 sekúnd. Po tejto rekord ukončím stream. Ešte chcem niečo rýchlo dokončiť. Pomoc! Zde si to ty. Počkaj, ja by som tam dal len... Takže jak... Keď tak ide do mňa target jak... Jak svinia. Tak teraz mi nikto do mňa. To znači, že? Jak ty do mňa, no. A ja som to sa jeho predtým, kam ty nevieš hrať sám. Bezpáči, áno. Bet Fatian. Ono sú bet. Dobre, idem hrať s rodom na 9 proti typkám. Že či ich porazíme s rodom na 9. Víš to? Pomoc! Pomoc! Ok, idem.
Klasiky. Veď fatím. Že? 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 Jo! Už je Pedro, jsi na letér? Tak, veď fatím. Za jak se ho profileru, to je, počkej, pozri jak se volá. Tak to se volá a za jak se ho profileru. Dobré, dáme si veď fatí. My sme traja, ale my máme Krištofa. My máme Krištofa. No super, ale chcel by sa. Jeden za jedné. Ale to by ste strašne dobrý. Ale v Dead Fightok som dobrý. Kde celý tým? NIE! No to víc dobrá, to víc dobrá! To víc si jelko. Ani Krištofa nemáš zabiť. Ale však... Pozri, koľko mu ostalo. Pozor, dolnou idú. Dolnou idú. Ja to postrážim, ja to zoberiem. Kamuši, keď ich dám do slova 2v1, toho Filipka. Kid, no hit. A skáfal si no hit. To jak to vyská, on hovorí, že ešte to dáva, v slučí si sa ešte má pol hávka, kámo. Nie! No, tak si si lepší. Ty si lepší, že? To by, dobrý babačík. Mua! Pozor, Filipek. Jo, ten klač krásny? I like this little one. Čo si povedal, že I like men, či čo? I like you, you like me, you have my money. Fera. L. Trapet. Nie, nezavotuj, nezavotuj. To sa nemusí, nezavotuj, to je nezavotuj, to sa nepočíta. Vedel sa, rýchlo. Kidi chlapci, my vás dávam 2v3. A ešte tu mám tyve topiša. Ale ešte nedávajú nás. Bek to pozitívne, nedávajú nás aspoň. Nie, bola to niekde chceli, kámo. Nie, na slova, tuto je nejaký... Viktor 22, ty vogo. Ten najlepší hráč? Prečo by mal byť najlepší VTH? Lebo... Dal Fonika na 1v1. Ty si zajbol Fonika? No. Fera. A kde? Na mainvene. Má ráno odstretol, drpol som ho. Sice potom mi dal ďalšie dve hry, mi dal obitrep. Ale to už je jedno. Ty si dostal obitrep od Fonika. Pozor! No toto, to si obitrep. To sa chci zastávať. Však ešte dobre, že na to stáva. Ona to skoro zničil! Ona to... Mi to obitrepil Fonikovi, ale teda po Krištovi. Super. Á, dobre, ty tevák ani bridžovať nevieš. Pozor. To by sa... Pozor! Je tam. Kámo. Není. Je. My nám to skoro zničili. Deštrukcia. Počkaj, ty migrátor. Búda. Ty migrant. Dvoj ruka, ja už neviem. Veď o tom, že to by si je migrant? Odká prišiel. To je časti sveta. Veď zo Sýrie. On nám to zničí. To by si imigrant zo Syrie. Neviem, ja si to mal, okej. To by si imigrant z východu. Na, ešte mám, dobrý tým. Ja sa traper, Byl som rakeťák. Čo si raklo? Pozor. Ty si minister nám říkal, že mi dáš mora, dobre, dám. Ja som ti pripol správu, kámo, dobre, to som nechcel spraviť, dobre, dostala. Aj mne daj moda. Ty si tichný, ty budeš zajtra v guláši, tak už všetko. A to byť ma moda, keď ma to byť. Áno, ale to by ste, či Viktora ti nemôže dať moda, lebo ty už budeš zajtra. Ale však ja tam pravidelne chodím na tie streamy a... A ja som skoro každý deň. Viktor, ale ty budeš zajtra už v guláši. Viktor, ale ty už budeš zajtra v guláši, to už sa ti nepodarí. To už sa ti neoplatí sa mi. Tam ja som skoro klačil Filipkou, knockback. Pane, pošto, ty si sa klopatá!
Aspoň téva. Aspoň téva. Kámo, nesol vám Filip. Téva kde Steve. Áno, určite, ale to je téva kde Steve. Téva kde Steve? Téva kde Steve. Ja to ti nedávam. Bež sa rýchlo respawnúť. Bež sa rýchlo. Bazerant. Na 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 na. Byl sem rakeťák, rakeťák. Dobre spíva. Si bol rak. Žiješ? Žiješ? Dobre, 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 ďakujem za stream. Čakaj, ešte dobre, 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 ešte jednu hru, ešte jednu hru, ešte jednu hru, ešte jednu hru. Dobre, co sa sa máš diváku, že? Nie, lebo mám ľudí v party, co... Fifa bílka. Nie, nie, dobre, áno, it's Franta, aj dáme si takto 4 4 fajný. Bež, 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 no. Bež, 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 kde je it's Franta, ne? Kto? Sirpikas. Ja, to je Sirpikas? Dostaním. Ej, fajný, tak to nemôžeš na streamoch, tak ťa budú nenávidiť. Však, ale brácho, však to, to je každý. Len to neviem, to je fakt to L. Ja zabijem Xintis a neviem, že či som Lka. To by Pikas, Sir Pikas ťa pochválil, že dobre spievaš. Fakt? Kedy? Hej. Však včetne. Pikas, z ktorej tejto? Yeah! Z ktorej nóty? No som to vyspíva furt, Krištof, Krištof! Nie hráš, Krištof. Jak môžeme žiť, pomoc. Ale ja dostávam na vyjedná tých dvoch najlepších hráčov, že keď... Pomoc. No si dostávame obytrep. Oni mi nedali obytrep, lebo ja som zapr... Pomoc! Franta! Franta paseka! Pomoc! Pomoc! A to či sa niekto sa videl? Ja sa to podpísal! No, hejči. Brachom, však máš úplne najviac kouty týmy, to neviem, čo tu jakuješ. To dáme, Viktor. Hej, to dáme! Fajtím si písať, no, to druhého, neviem, kto to je. A dostávam. Úplne na trošku dostávam. V pohode? Gamer! Ej, čo dávali vám diabko! Gamer! Gamer! Filipek by skapal, kámo, to by furt niekde ploval! Ech zabijem 2v1, kámo. Čiže, ak si tých dostáva, kebyš ho teraz nikdy nič, tak ide... A Filipa dropnem, hej? Rýchlo, dropím Filipa. Ja to prežijem. Ale, že oni sú 2v1. Prežij nám pomôcť. Dobre, ja skúsim dropnúť typečka. Ale neviem, či sa mi to podarí! Filipek má niečo prasklo, kámo, to nešlo. Vy ste tam... Jak viete, že to som ja, nebo si to řekl ty? Ja neviem, Viktor to řekl. Vy ste tam prezvávate, čo to meleš, ty vole? Dobre, mi stačí, díky za stream, dúfam, že sa vám páčilo, budem rád, pokiaľ pri... Zajtra si pozrieť. Hej, premiéru videa, v štvrtok bude ďalší stream, díky, čau, čau. Daj bad fighty, daj bad fighty. Mám ti hlavu od ohrnes. Aha. Majky. Rozeš? Kamo, pred chvíľou štartli dvojkové uhacka. Chodci!